nedeľu 2. apríla uplynulo 218 rokov od narodenia kráľa rozprávok Hansa Christiana Andersena. Pri tejto príležitosti sa v piatok už po 18. raz konalo medzinárodné podujatie s názvom Noc Andersenom, teda rozprávková noc pre deti plná dobrodružstiev, zábavy, kreativity a súťaží. Už tradične na takúto zaujímavú noc pozývajú deti aj pracovníci Centra voľného času Kamarát, ktoré ani tento raz nedostali košom. Naopak, kapacitu naplnili takmer okamžite. Máme tu dnes 21 detí, s ktorými chceme stráviť rozprávkovú noc. Čo všetko budete počas tej noci zažívať? Samozrejme, sme v takom očakávaní, či príde Hans Christian Andersen, pretože podľa informácií, ktoré mi ešte dnes prišli, na nejakých 400 miestach na Slovensku sa dnes schádza viac ako 22 000 detí, takže ja pevne verím, že aj do Centra voľného času Kamarát zavíta. A tomuto slávnemu dánskemu spisovateľovi očividne všetci v Centre voľného času Kamarát prirástli k srdcu, lebo spomedzi mnohých zastávok na svete jedna musela patriť aj im. Môžeme mu zaplieskať, môžeme, lebo my sa veľmi tešíme. Srdečne vítam pána Andersena, nech sa páči. Počítače by ma bavili, keby existovali nejaké, ale neexistovali, takže ma nebavili. Ja som si rád vymýšľal rôzne rozprávky. Kamarátov som moc nemal, lebo keď som bol zhruba vo vašom veku, tak som bol taký ešte smiešnejší, ako teraz vyzerám. Mal som ešte väčší nos, lebo som mal ešte menšiu hlavu. No a po návšteve samotného pána Andersena sa už mohol odštartovať program, ktorý organizátori rozdelili do dvoch súvisiacich tém. Prvá sa niesla v duchu Andersenovej rozprávky Pastier svíň a druhá súvisela s motívom jeho druhej rozprávky so Snehovou kráľovnou. No a v rámci nej čakalo na deti veľké prekvapenie v podobe zážitkovej escape room. No ja si myslím, že ten, kto má bohatú predstavivosť, tak si vie predstaviť, koľko námahy to stálo našich zamestnancov, aby sme naozaj zinscenovali záchradku Snehovej kráľovnej, komnaty Snehovej kráľovnej. A deti teda tieto miesta navštívia, naše pivničné priestory sa premenili na tieto miesta a tu budú musieť splniť viacero úloh, aby vyriešili zadanie, ktoré im na začiatku dáme a aby nakoniec teda sa im podarilo zdolať celú tú hru a vyriešiť všetky úlohy. Mal som chuť niečo zažiť ako s novými priateľmi a tak. Každý rok tu chodím od mojich 6 rokov, tak mám takú tradíciu. Ja som tu už po druhýkrát a zaujalo ma to tým, že môj druhý kamarát tu mal ísť tiež, tak som si povedal, mi povedal, že či nepôjdem s ním, tak som jasne povedal, že áno, lebo už som tu raz bol a minule to tiež bolo perfektné. My tu teraz vidíme už iba deti, takže rodičia už predpokladám odišli, ale povedzme, ako odchádzali, s plačom alebo s takou úľavou? Určite nie s plačom. Rodičia si tiež už na túto našu aktivitu zvykli a teda my ako sme informácie o noci s Andersenom dali do sveta, tak veľmi rýchlo sa kapacita nášho podujatia naplnila. A myslím, že oni tiež túto noc strávia príjemne a sú radi, že o deti je postarané. Mamina mi hovorila, že bude mať pokoj aspoň na jednu noc. A tak moja sestra bola taká, že nebola s tým stotožnená. Takže sestre budeš chýbať a mamina si oddychne. Áno. Aj tu spíme, potom máme tam aj večeru a ráno potom rodičia pre nás prídu. A spíte naozaj, alebo sa iba robíte, že spíte? Ako to je? Na začiatku sa robíme a potom o polnoci až zaspíme, keď sme unavení. Toho spánku určite nie je veľmi veľa. Nám, ak počasie dovolí, tak my sme si pre nich pripravili také prekvapenie. My by sme ešte počas noci chceli urobiť takú Andersenovskú stenu, takže ja dúfam, že nám nebude pršať. No a ak teda ten dážď predsa len príde, tak uvidíme, aké bude ráno, pretože chceme, aby tu po nás niečo ostalo a všetko to, čo deti vytvoria a to, čo sme si pripravili, teda bude zdobiť stenu alebo pod amfiteátra.